Gabík, ideš. Zo startovacej lampy vyraža Peter Egli, úplne s gaťami plnými. Stojí tam už dobrý 10 minút, tak ideš, Peťo. 3, 2, 1. A už dopadol. Poď, môžeš. Počkaj, sa mi trasú ruky, počkaj. Ty bol, však je môj zima, však on sa trase. No poď, nie. Inak, ešte pripomienka, že Peťo úplne suchučky a už je tmá večer, už je zima. Už to je vidno na to aj na to, jak to trasí. Skúmavky, ideš. Čaute. Hej! Potrelo sa to! Kokos! Ja mňa sa vidím. Tomáš! Poď Tomáš. No tak sa obleč a poj. Zasťažšie do hlbokej vody, kde ani nedošťahne na pet. No, 3. Nie, stoj. Však je nový paušal, tak musí byť. Dávaj. Skoj, ukáž. Go! Je banán vedľa neho. Padol na pachu určitého. Kde je ten banán? Hore prúdom paláva. Aj ty. Dubnici, no. Poďme. Ty si pripravený. A počkaj si, aby som nepadol. Nepaď, no len Aj, tak nepaď. nepadne. Čo? No poď. Na to sa mi šmí. A stromček je tu. Sem za mňa. A ideš. A ja poď. To je tu čo? Hore, ide. No poď. A ty tam nesiaľ toho dňa. Pekne na zemi. A ideš Tomáš. Pamätný deň. Ti tu pamätník postavíme potom. Ty sa nesmej. No poď. No zrovna tam bol strom. Tež. Edgar, nesťahuj sa. Aj stojím. Zase druhý pokul večer. Riči trčí. Sestro má tu halusku. Sestro má tu halusku. Egel. Dobrá voda. Aj To si chytí, to si chytí. to chytí, pozor, nepadni tam. Budeš nasať kamienky nosom dole. Máš to? Tak neľahaj už toto. Kto ti ho bere? Ide hore, aha. Peťko, pozor. A zase padneš za strom, počkaj, ide za teba. Tak za mňa. Jakých si? Som pekne učesaný. Počkaj, máš tam zrkadlo? Mám? Nie. A neser mi tu. A upačka. Počkaj. Čo? Egel, ako prvá obeť skáče dole. Hej, má po piči zlú náladu, áno. Tak sa zabí. Mama z úplne v piči, čiste. Tak sa majte. Ahoj! A je po ňom. Tomáš. Tomáš. Veľký Tomáš sa bojí. Že budeš mať osranú. Ja sa bojím. Vidím to. Oj! Chyto. On to prežil! Kurva, on to prežil! A v září měsíce myšlenky napadnou tě. Ideš. Ja idem na posledný. No ja idem posledný. Ja viem, že sa tam nehodíš. Ty sa tam nehodíš. Ja idem posledný. Mňa to čas. Ideš. Ty ideš. Choď.
Ja pôjdem. A ty choď teraz. No poď Rožnalo. Ešte posledné slova pred smrťou. Ja som všetkých ľúbil. Aj ľúbim. Aj Ortel. No počkaj, aspoň než sa zjebeš, tak sa chyť. Peťo? Počkej nádhero, Počuješ? až půjdeš domů ráno. Bajtáci trčia! Ej! Aj po ňom. Ujednáno. A vynoril sa. Jo, to si ten Počkaj, vieš, krásný. teraz viem ja. A na ten chlast to sádí. Kurva, toto nedopadne. Chytaj si to. Jeden sen. Ďalej sa na Aj slovo mládí. Ale toto nedopadne dobre. Kamenou Hovorí dopredu. pohled Takže. zabíjí. A je tak krásná. Láskou Ona mu jebal palicu. doufá, že amor Dávaj, ty sa to húpe. poraní. Ďalej sa posún na kameň. Dřív než skálou, než slzu uroní. No máš to? No skáč. Sorry, že sa kamera trase, ale nie je to. Podaj by. Gratulujem. Nie, skáčila. Kamera sa trasila, to je totálna sníma. A voda má asi 2 stupne. Skáč a skrč nohy, lebo si ryb najebeš. Skrč nohy, ty lama. Lebo to si škrkneš o kamene. Dávaj, mne zima. Oskočil! On skočil! A ešte raz! Jak ešte raz, jebem na teba. Ja si tam len nepamätám! No, Majte! hej, ty kokos tú kameru trase jak mne zima. A tebe, ja idem ešte raz. Tak choď. Nám všetkým je porádna kosa. Ale není. Spľú trase. Život uhasínal. Neznáš Andrej pozažiť. Počkaj, ale jak si máš? No však napísať trochu. Nie, napísať, ja ti to vylejem do papule, môžem?